niečo, napríklad vidím sa mladší, môžem vás poprosiť? Vás napríklad? To je dietko! Presne tak. Poprosím držať poriadne na jednej strane, aj tam na druhej strane. Poriadne. No, pán je po operácii dobu. Bedrového. Bedrového. Píše. Moment. Nižšie. Však poriadne. Ešte dva poprosím. Napríklad, vy nech sa páči. Aj vy. Nech sa páči. Poprosím. Na druhú. Robiť pohreby, ale počo? Nižšie. Čo to neviete si ešte držať toto? Ešte dva poprosím. Vyšku zár, tu tam toho stúpa. Ale poriadne. Nižšie. No, konečne. Miláčku!